Fotografie vznikali od septembra do novembra v priebehu roka 2015, keď sme ako pracovníci Balneologického múzea chodili po kúpeľoch na Slovensku s cieľom zmapovať ich súčasný stav fotograficky. Všetky fotografie sú dielom našej fotografky pani Evy Drobnej. Nafotila ich samozrejme podstatne viac, tie tvoria súčasť našho archívu a tento malý kúsok, presne 145 fotografií, je veľmi droblinký výber, ktorý chceme prezentovať širokej verejnosti a ukázať im, ako vyzerajú tie kúpele v súčasnosti. Ale celkovo môžeme povedať, že aj napriek niektorým pesimistickým názorom nie je to s tým kúpeľníctvom až také zlé, keďže väčšina je v podstate v súkromných rukách, tak tí majitelia vedia, že musia investovať do zariadení, do obnovy budov a väčšinou je to aj vidieť na tých kúpeľných budovách. Dosť veľa aj tých starších historických hotelov na Slovensku prešlo v nedávnej dobe obnovou, sú vynovené či už interiér alebo aj exteriérovo a taktiež aj do balného prevádzok sa dosť investovalo. Momentálne prebieha aj rekonštrukcia, napríklad, možno už je ukončená, veľká v Turčianskych Tepliciach, vrátane Modrého kúpeľa, celý ten komplex s kolárom a s fatrou, to sa rekonštruovalo. V Bardejovských kúpeľoch tiež sa ešte minulý rok robil ďalší hotel, ktorý sa rekonštruoval, takže napriek tomu, že sa to nezdá, tak pracuje sa na tých kúpeľoch.